Dobrý deň, prajem, som Dušan Baranec, pozdravujem špeciálnych pedagógov na Slovensku, v Čechách a na Morave. Sledujete YouTube kanál Visual Reading a vítajte na dnešnom workshope. Dnešný workshop bude venovaný interaktívnemu šlabikáru pre špeciálnych pedagógov a inkluzívne tímy. Workshop je určený pre tých z vás, ktorí pomôcku už máte a samozrejme aj pre tých, ktorých táto pomôcka zaujíma. V prvej polovici workshopu budem pracovať s tabletom, s čítačkou interaktívnych kariet, s interaktívnymi kartami a s posilňujúcim náramkom. V druhej časti workshopu vám ukážem, ako sa pracuje s interaktívnym šlabikárom na zariadeniach Android, na zariadeniach s operačným systémom Windows a na zariadenia s operačným systémom Mac OS. V prípade reálneho workshopu dostane každý účastník takúto krabičku, ktorá obsahuje čítačku kariet, 16 testovacích kariet a 32 kariet, ktoré predstavujú výber z jednotlivých modulov interaktívneho šlabikára. V tomto momente môžeme začať pracovať. Krok číslo 1 je zapnutie tabletu. Každý tablet má minimálne dve tlačidlá. Prvé tlačidlo na zapnutie zariadenia, druhé tlačidlo má dve polohy, a to polohu hore, polohu dole a slúži na nastavenie hlasitosti zariadenia. Stlačím tlačidlo na zapnutie zariadenia. Pohybom prstu po obrazovke smerom hore odomknem tablet. Zoberiem koncovku čítačí kariet a zasuniem do tabletu. Týmto úkonom som zapol interaktívny šlabikár. Predpokladom k úspešnému zapnutiu šlabikára je to, aby na tablete bola nainštalovaná platforma Visual Reading a aktivované všetky moduly šlabikára, ktoré sa chystáte používať. Na workshope začínam s testovacími kartami. Testovacie karty slúžia na náhodné zobrazenie objektu z konkrétneho modulu. Tu mám testovaciu kartu k modulu jednoslabičné slova. Keď ju priložím k čítačke 10 krát sa mi zobrazí iný objekt, a to náhodne. Karty teraz rozdelím na nasledovné skupiny. Budú to obrázkové karty, ako sú jednoslabičné slová, potom to budú videokarty, ako sú zvieratá a hmyz, a textová karta, ktorá zobrazuje otvorené slabiky vo forme textu. Nasleduje zvuková karta pre fonologický modul, kde tablet reprodukuje iba zvuky. Nakoniec prichádzajú moduly, ktoré ešte nemáme hotové, a to sú podobne znejúce slová a slová opačného významu. Tieto dva moduly by sme chceli dokončiť v tomto školskom roku. Každá z týchto testovacích kariet sa vzťahuje na jeden modul a každý modul je spojený s jedným z 11 vzdelávacích cieľov. Po dokončení modulov slova opačného významu a podobne znejúce slova pribudne ešte jeden ďalší 12. vzdelávací cieľ. Ak sa chcete o moduloch a vzdelávacích cieľoch dozvedieť viac, otvorte stránku www.interaktívnyšlabikár.sk alebo www.interaktívnyšlabikár.cz, kliknite na tlačidlo moduly a kliknite na modul, o ktorý máte záujem. Vo vedľajšom stĺpci nájdete vzdelávacie ciele s popisom. Moduly sú popísané formou videa a tiež textovou formou. Predtým, ako začneme testovacie karty prikladať, je dobré sa naučiť, ako sa to robí. Zhruba polovica účastníkov workshopov totiž prikladá karty príliš rýchlo. Na to, aby interaktívna karta fungovala správne, je potrebné, aby bola priložená priamo na čítačke alebo zhruba 1 cm od čítačky po dobu 1 sekundy. Toto si nacvičíte, keď si v duchu poviete slovo 21. Ja teraz odpojím čítačku, aby mi tablet nereagoval, a poviem si 21, 21, 21. Zapínam opäť šlabikár. Všimnite si, že tento obrázok sa zmenil z červeného na zelený, čo je signál toho, že čítačka je správne zapojená. V tomto momente sa stáva, že niektorí účastníci workshopu kliknú na šípku späť. Pre úplnosť poviem, že
Táto šipka znamená vypnutie programu alebo prechod na predchádzajúcu obrazovku. Táto ikona znamená zobrazenie pracovnej plochy. Táto ikona znamená zobrazenie všetkých aktívnych aplikácií. Občas sa teda stáva, že ľudia nechtiac kliknú na ikonu naspäť a zobrazia profily žiakov. Ak sa chcete naspäť dostať do šlabikára, kliknite na túto ikonu. A teraz vyberte jeden z režimov. My budeme prikladať karty v režime zobraziť a prečítať. Ako prvú kartu použijem testovaciu kartu k fonologickému modulu. Ako ste si iste všimli, tablet reprodukuje rôzne zvuky. Tieto zvuky sú delené do kategórií: dopravné prostriedky, predmety z domácnosti, zvieratá, hudobné nástroje. Keď sa pozriete na obrazovku tabletu, nájdete tu niekoľko ovládacích ikón. Ikona vpravo hore je spustenie lekcie na nácvik písania, slova, kanály. Ikona vľavo hore opätovne reprodukuje zvuk, ktorý ste pred chvíľou počuli. Ikona vľavo dole pri reprodukcii vypne zvuk, vedľajšia ikona vypína text a ešte ďalšia ikona vypína obrázok. Všimnite si prosím font, ktorý je špeciálne určený pre žiakov s dyslexiou. Tento font sa dá nastaviť a každý žiak môže mať svoj vlastný typ písma. Ďalej nasleduje skupina testovacích kariet a je to k modulu slovenská abeceda, respektíve česká abeceda, tematická abeceda a tematická abeceda s otvorenými slabikmi. Slovenská a česká abeceda zobrazuje hlásky slovenskej alebo českej abecedy na farebnom pozadí. Pozrieme sa, ako to vyzerá. Pri tejto príležitosti vypnem text. Obrázok tvorí kombináciu veľkého tlačeného a malého tlačeného písmena. Pri tejto príležitosti si vyskúšame lekciu na nácvik písania, ktorá je vpravo hore. Teraz uvidíte, ako funguje metóda záchytných bodov, ktorú sme implementovali do nácviku písania. Tejto metóde sa bližšie venujem vo videu, ktoré nájdete v popise. Teraz použijem testovaciu kartu tematická abeceda. Objekty v tomto module sú zvieratá, ktoré začínajú konkrétnou hláskou slovenskej respektíve českej abecedy. Bobor. Zapínam text. Gorila. Ryba. Posledná karta zo série abecedných je tematická abeceda s otvorenými slabikami. Tu nájdete slová, ktoré sú zložené z otvorených slabík. Káňa. Noha. Tágo. Nasledujú otvorené slabiky. Otvorené slabiky sa od ostatných modulov líšia tým, že zobrazujú výlučne písmena. Pozrieme sa, ako to vyzerá. Ca. Na. V tomto momente vypnem zvuk a vyskúšam, ako to bude vyzerať.
Zobrazí sa iba samotná slabika. Vypnutý zvuk vám umožňuje položiť otázku žiakovi, napríklad čo vidíš, akú slabiku vidíš, napíš mi slabiku, ktorú vidíš a podobne. Zvuk opätovne zapnem. Ďalšia testovacia karta je k modulu základné farby a tvary. Tento modul obsahuje základné farby a tvary v rôznych vyhotoveniach, tak aby žiak mohol trénovať okrem rozoznávanie tvárov aj generalizáciu. Obdĺžnik, červená, zelená, obdĺžnik. Ak chcete vidieť, ako tieto obrázky vyzerajú, choďte na stránku www.interaktívnyšlabikár.sk alebo www.interaktívnyslabikář.cz. Kliknite na moduly a kliknite na textový popis modulu základné farby a tvary. Pokračujeme testovacou kartou k modulu generalizácia. Tento modul obsahuje až 226 generalizačných kariet. Zhodou okolností ho mám v tomto šanone. Pozrieme si, ako karty vyzerajú. Pri tejto príležitosti by som vám rád ukázal, ako správne listovať v euroobaloch. Karty, ktoré sú v euroobaloch sú vložené po pároch, sú pomerne tenké a šmyklavé. Môže sa stať teda, že z euroobalov budú vypadávať. Aby nevypadávali, ohnite prosím euroobal takýmto spôsobom a keď obraciate euroobal na druhú stranu, držte ho ohnutý. Tým zabezpečíte, že karty vypadávať nebudú. Môžete to robiť aj po 2 alebo 3 euroobaloch naraz. Toto je spomínaný modul generalizácia. Keď sa pozriete hneď na prvú stranu, uvidíte, že je tu niekoľko vyobrazení slonov, a to ako fotorealistických, tak ilustrovaných rôznym spôsobom a takisto je tu socha slona. Takýmto spôsobom sme generalizačný modul vytvorili. Generalizačný modul slúži na tréning generalizácie, ktorá je pri diagnózach ako porucha autistického spektra, ale aj Downov syndróm oslabená. Pokračujeme s modulom podstatné mená. Tento modul je najrozsiahlejší modul interaktívneho šlabikára a obsahuje až 580 slov. Tieto karty sú rozdelené až do 2 šanonov a sú organizované s pomocou abecedného rozraďovača. Poďme si vyskúšať kartu. Kaktus, petržlen, 70. Modul podstatné mená je veľmi úzko spojený s edukačným cieľom rozširovanie slovnej zásoby. Teraz budem pokračovať 2 testovacími kartami, konkrétne k modulom množné čísla podstatných mien a prídavné mená. Tieto 2 moduly majú spoločné to, že obsahujú dvojslovné výrazy. Poďme si pozrieť ukážku. Žltý tulipán, červená kniha, ratanový vozík. Nasleduje ukážka z modulu množné čísla podstatných mien. 2 tučniaky, 3 mačky, 2 jablká. Modul prídavné mená je špecifický aj tým, že tieto prídavné mená sú tzv. Párové. Znamená to, že ak v module nájdete drevenú sochu, je tam aj kamenná socha. Ďalšie príklady sú široký strom, úzky strom, obrovský strom, široký chodník, úzky chodník, kamenný chodník, asfaltový chodník, drevený plot, kovový plot a tak ďalej. Ďalšie testovacie karty, ktoré vám chcem ukázať, sú k modulom ovocia a zelenina a potraviny a jedlá. Pozrime si ukážky. Kukurica, pizza, Sprite, ďalšia testovacia karta je venovaná modulu domáce a divé zvieratá. moriak, bažant. Posledná testovacia karta je k modulu jednoslabičné slová. Zem,
tejto príležitosti spustím lekciu na nácvik písania, a to ikonou vpravo hore. Teraz som zámerne vyšiel z dráhy písmena, aby som vám ukázal, že čo sa stane. Písanie sa samozrejme zastaví a objaví sa tzv. Záchytný blikajúci bod, na ktorý musí žiak položiť opäť prst. Písmeno je dokončené vtedy, ak sa celé sfarbí na zeleno. Poslednú skupinu modulov tvoria tieto dva moduly, a to sú animované slovesá, činnosti dievčat a chlapcov, ktoré sa môžu bežne stretnúť, to znamená napríklad utierať tanier, vysávať, polievať kvety, spievať a tak ďalej. A potom je tu modul zvieratá hmyz, ktorý zachytáva zvieratá hmyz pri rôznych činnostiach bežných v prírode, napríklad ako opica sa hrá, labuť pije vodu, vták spieva a podobne. Pozrime si ukážku. Kosiť trávu. Videá z modulu animované slovesá trvajú 4 sekundy. Korčuľovať. Veverička žerie oriešky. Videá z modulu zvieratá hmyz trvajú 10 sekúnd. Páv sa otáča. Zopakujme si teraz krátko, čo sme sa naučili o režime zobraziť a prečítať. Klikám na ikonu späť a použijem ešte raz testovaciu kartu k modulu farby a tvary. Modrá. Vpravo hore môžete spustiť lekciu na nácvik písania. Vľavo hore tablet zopakuje slovo modrá dolnej ikony. Môžete vypnúť zvuk, môžete vypnúť text a môžete vypnúť aj obrázok. Skúsme vypnúť text a zvuk. Priložím opäť testovaciu kartu z modulu farby a tvary. V tomto momente sa môžete žiaka spýtať, aká je to farba? Aký tvar má tento počítač? Aký je toto tvar? Ak zapnem text, bude to vyzerať takto. Žiak bude mať pomôcku vo forme textu. Môžem využiť poslednú možnosť, a to je vypnutie obrázku. Polkruh. V tomto momente môžete požiadať žiaka, aby vybral červenú ceruzku z pohára. Elipsa. Môžete žiaka požiadať, aby elipsu nakreslil. Päťuholník. Môžete žiaka požiadať, aby nakreslil päťuholník. Vraciam ikony do pôvodnej polohy, takže zapnem obrázok. Vraciam sa späť a som na režimoch slabikára. Je to režim zobraziť a prečítať, zobraziť a vyhláskovať a vytvoriť lekciu. Poďme sa bližšie pozrieť na stredný režim, a to je
zobraziť a vyhláskovať. Použijem kartu jednoslabičné slova. Sud. S. U. D. Všimnite si prosím, že hláskovanie prebieha tak, že konkrétne písmeno je zafarbené. Táto stupnica určuje rýchlosť hláskovania. Keď nastavím číslo 6, čas, ktorý zaznie medzi jednotlivými hláskami je 6 sekúnd. Sud. S. U. D. Pri takto nastavenej rýchlosti hláskovania môžete požiadať žiaka, aby tieto hlásky písal na papier tak, ako ich počuje. Na ďalšiu ukážku použijem modul otvorené slabiky, prepnem si na hláskovanie rýchle. Za. Z. A. Mo. M. O. Na poslednú ukážku použijem testovaciu kartu z modulu Podstatné mená. Abeceda. A. B. E. C. E. D. A. Píla. P. I. L. A. V tomto momente ukončím režim zobraziť a vyhláskovať tak, že stlačím šipku späť. Ďalším režimom slabikára je režim vytvoriť lekciu. Klikám na ikonu vytvoriť lekciu. Použijem testovaciu kartu z modulu otvorené slabiky. K. E. Ke. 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 To, čo ste práve videli, bola lekcia, ktorá mala fázu učenia a fázu testovania. Zopakujeme si ju. Č. V tomto momente musí žiak správne označiť hlásku, ktorou je momentálne Č. Ak kliknete na O, lekcia nepôjde ďalej. O. Čo. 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 V tomto momente tablet reprodukuje otvorenú slabiku čo a úloha žiaka je vyskladať v správnom poradí. Čo. Postavička, ktorú ste mali možnosť vidieť v hornej časti obrazovky, patrí do konceptu posilnenia správania a tomuto konceptu sa budem venovať v ďalšej časti videa. Na ďalšiu demonštráciu režimu vytvoriť lekciu použijem testovaciu kartu pre modul Podstatné mená. K. Wo. Ň. Kôň. Kôň. Teraz vidíte testovaciu fázu lekcie, v ktorej tablet reprodukuje slovo kôň a úloha žiaka je toto slovo správne vyskladať. Na rozdiel od otvorených slabík vidíte, že v strede je obrázok koňa. Kôň. Základným konceptom platformy Visual Reading a takisto interaktívneho šlabikára je to, že najprv žiaka učíme, potom ho testujeme a v rámci testovania ho odmeňujeme. Ak je to potrebné, počas testovania používame koncept tzv. Bezchybného učenia, ktorý je známy z 50. rokov minulého storočia. Viac o tomto koncepte sa dozviete na stránke www.interaktívnyšlabikář.sk alebo www.interaktívnyslabikář.cz v časti webináre, metódy rozvoja čítania a odborné koncepty, video číslo 50, bezchybné učenie.
Teraz vyskladám fázu učenia aj fázu testovania s pomocou kariet z modulu Animované slovesá. Z tohto šanónu som vybral niekoľko kariet z modulu Animované slovesá. Sú to karty, ktoré sme vyrobili asi pred rokom a pol a majú starý dizajn. Súčasné karty sú už bez plastového okraja, vyzerajú takto a sú to plastové karty, ktoré vnútri obsahujú zaliatý čip. Povedzme, že môjim cieľom je naučiť dieťa pomenovávať základné činnosti, ktoré sú bežné v jeho okolí, a to v neurčitku. Vyberám si karty: fotografovať, tlieskať, skákať, plávať. Prepnem sa do režimu zobraziť a prečítať. Fáza učenia môže vyzerať takto. Nechám žiaka postupne priložiť všetky 4 karty. Plávať. Fotografovať. Tlieskať. Skákať. Toto bola fáza učenia, kedy žiak samostatne alebo s pomocou pedagóga prikladá karty k čítačke. Bola to fáza učenia. Učil sa, ktorá karta reprodukuje aký zvuk a akú animáciu spúšťa. V fáze testovania zoberiete túto kartu a spýtate sa žiaka, čo je to. Predtým si vypočul, že to je karta, ktorá znamená tlieskať. Ak odpovie správne, odmeníte ho a necháte ho, aby opäť priložil kartu k čítačke, čím si overí svoju správnu odpoveď. Tlieskať. Čo je toto? Žiak odpovedá a overí si svoju odpoveď na čítačke. Fotografovať. To isté urobíte s ďalšími 2 kartami. Pri tejto príležitosti chcem zdôrazniť, že v tomto dizajne dieťa vôbec nedáva prsty na tablet. Môžeme teda povedať, že tablet slúži iba ako zobrazovacie zariadenie a nie ako dotykový nástroj. Takže dieťa v tomto momente s tabletom nepracuje, ale pracuje s interaktívnymi kartami, pretože to sú tie predmety, ktoré drží v rukách. Druhý príklad fázy testovania môže byť takýto. Vypnem zvuk. Obrátim karty tak, aby žiak nevidel na ilustrácie. Nechám žiaka, aby si vybral jednu kartu a priložil na čítačku. Spýtate sa, čo je to? Ak odpovie správne, môžete použiť posilnenie správania. Ak odpovie nesprávne, môžete použiť bezchybné učenie. Prikladám kartu opačnou stranou. Čo je to? Opäť žiak odpovedá. Zapínam opäť zvuk, vraciam sa o jednu obrazovku späť. Modul Animované slovesá má oproti ostatným modulom jednu zvláštnosť. Tieto karty môžu spúšťať rôzne druhy audiokomentárov. Ako ste si všimli, táto karta reprodukuje slovo tlieskať, ale môžete to zmeniť. Dvakrát rýchlo kliknite na túto ikonu tak, že číslo 1 sa zmení na číslo 2. Číslo 2 má inú farbu. Upozorňujem, že toto kliknutie musí byť rýchle asi takto. Mnoho ľudí malo s tým problémy, pretože klikali s takýmto spôsobom. Pri tomto tempe sa číslo 1 na číslo 2 neprepne. Poďme sa pozrieť, čo sa stane. Chlapec skáče. Chlapec fotografuje. Ako vidíte, teraz sú slovesá zložitejšie. Už to nie je neurčitok, ale je to dvojslovný výraz. Chlapec skáče, chlapec fotografuje, chlapec tlieska, dievča pláva. Ak naučíte žiaka tieto zložitejšie tvary, vo fáze testovania sa potom môžete spýtať, čo robí chlapec, prípadne čo robí dievča. Vraciam sa späť a použijem dvojklik ešte raz. Číslo 2 sa zmenilo na číslo 3.
Poďme sa pozrieť, čo sa stane. Čo robí chlapec? Tablet teraz reprodukuje otázku. Čo robí chlapec? Ak v module animované slovesá vymeníte číslo 1 za číslo 3, interaktívne karty budú reprodukovať otázku. Aby sme sa dostali do pôvodného stavu, položím prst na ikonu a čakám, kým sa číslo 3 zmení na číslo 1. V tejto časti workshopu sa dostaneme k posilňujúcemu náramku. Tento náramok je spôsob, akým môžete odmeniť dieťa v rámci konceptu posilnenia. Náramok je určený na to, aby ste kedykoľvek mohli žiaka pochváliť. Použitie posilňujúceho náramku vyzerá takto. Priložte ho k čítačke podobne ako interaktívnu kartu. Posilňujúci náramok spúšťa 10 sekúnd trvajúce zábavné videá, ktoré sú určené pre detského diváka. Posilňujúci náramok môžete použiť po 3. až 4. správnej odpovedi. Viac sa o konceptoch odmeňovania môžete dozvedieť na stránke www.interaktívnyslavikár.sk alebo www.interaktívnyslavikáš.cz, video 51 posilnenie správania, video 52 ako používame posilnenie správania pri výučbe, video 53 individualizácia posilnenia a video 54 variabilný pomer rozvrhu posilnenia. Vyššie spomenuté videá sú kedykoľvek a zdarma dostupné v službe YouTube. Ich priemerná dĺžka je 3 minúty. Okrem testovacích kariet nájdú účastníci workshopu v svojej krabičke aj výber kariet z konkrétnych modulov. Z každého modulu šlabikára som vybral dve karty. Týchto kariet je 32. Toto je karta z modulu tematická abeceda s otvorenými slabíkami, karta z modulu slovenská respektíve česká abeceda. Modul je napísaný na druhej strane, karta z modulu slovenská abeceda, karta z fonologického modulu, karta z modulu zvieratá a hmyz, karta z modulu potraviny a jedlá, karta z modulu generalizácia, karta z modulu jednoslabičné slová, karta z modulu otvorené slabiky, karta z modulu tematická abeceda, karta z modulu jednoslabičné slová, karta z modulu ovocie a zelenina, karta z modulu domáce a voľne žijúce zvieratá, karta z modulu množné čísla podstatných mien, karta z modulu slovesá, karta z modulu základné farby a tvary. Tu vidíte 3 varianty modrej farby v 3 rôznych vyhotoveniach, karta z modulu potraviny a jedlá, karta z modulu generalizácia, konkrétne je to karta auto a posledná je karta z modulu otvorené slabiky. Tieto karty majú otvorenú slabiku vľavo hore a takisto je zvýraznená otvorená slabika v slove, ktoré je vpravo dole. Vážení pedagógovia, blížime sa na záver prvej časti tohto workshopu, kde sme pracovali výlučne s interaktívnymi kartami. Druhá časť workshopu sa bude venovať práci v digitálnom prostredí, to znamená, že prostredí tabletu, počítača s operačným systémom Windows alebo Mac, prípadne práce na interaktívnej tabuli. Ja vám ďakujem za pozornosť a pokiaľ sa vám toto video zdalo užitočné, neváhajte sa prihlásiť na odber. Majte sa pekne.